Mojho syna prvý salmón, asi vyzerá to na salmóna. Dávaj, dávaj, už je unavený. Není težký, neboj sa. Težko ťahá to. Pod. Asi budeme musieť ísť dole. Hey guys, fish on. Fish on! Ríško, nepovoluj mu toľko. Drž. Povol mu, on pôjde spátky sám. No. Mám tak kamerovať a nepomáhať. Tvoja ryba, tak si ju musíš vytáhnuť. Drž nižší, nedrž tak hore, lebo zlomíš hudicu. Táhaj pomaly. Už je blízko. Jak ho mám ho nabiť? Dobre. Musíš ho... Brzdu asi o jedno musíme... O jedno kolečko brzdu pritáhneme. O jedno. Dobre, stačí, ok? Lebo ho urve. Dávaj. Dohora, dávaj. Hraj sa s ním, neboj sa. Hraj sa s ním. Ja to táto ide tu, tam úplne to. Drž hudicu nižší. Nemôže. Jep. Nič, Ríško. Počkaj, musíme ísť s ním dole, lebo to je... Už ho nechytíš.